konštrukcii. Sme na bojsku v Hostoviciach a čo sme si všimli, tak to sú vojaci, ktorí majú uniformy Rakúsko-uhorskej armády a sú na bicykloch. A dozvedeli sme sa, že to sú spojky, takže hovoríme s pánom. Ja som kaprál Kosťun z Rakúsko-uhorskej armády, konkrétne 102. Infanterist regiment Benešov. Vy ste? Kocourek, infanterista, taky benešovský, 102. pluk. A vy ste? Huzák, Vojín, druhý pěší pluk Benešov. Vojín, druhý pieší pluk. A čo nám poviete teda o tých bicykloch? Vraj ste nimi roznášali poštu, vraj fungovala vlastne spojka na týchto bicykloch? Dneska konkrétne na tomto boisku sme imitovali spojenie alebo takúto spojkovú činnosť v rámci jednotiek. Tieto jednotky, čo sa týka cyklistov, väčšinou fungovali na vymoženosti danej doby, kedy už pokročila technika koncom 19. začiatkom 20. storočia natoľko, že bolo výhodnejšie, keď ten vojak sa prepravoval na bicykli než na koni. Asi takto. A čo sa týka tej pošty, tak samozrejme v zákopovej vojne fungovala aj pošta. Každý, kto mal rodinu, príbuzných, tak korešpondencia fungovala samozrejme tým nejakým proste predávaním dopisov v listovej forme. Každý vojak si rád prečítal z domova nejaké správy o svojej rodine a naopak rodina o tom vojakovi. Čiže poštár chodil pomedzi vojakov na bicykli, tak? Áno. A nebolo to nebezpečné, že vás teda niekto... Bolo to nebezpečné ako každá proste preprava, či jedla, alebo čo sa týka tylových záležitostí vojenských, tak samozrejme do tej zákopovej línie bolo to vždycky proste s rizikom straty života. A keď sa môžem opýtať, tieto bicykle to máte vyrobené nejak špeciálne len pre vás, alebo niečo podobné sa dá niekde zohnať v nejakom obchode, niekde v zahraničí? No tak určite sú predajcovia, ktorí sa zaoberajú s týmto akoby tovarom. Väčšinou sú to originály, ktoré sú repasované alebo proste reštaurované. Konkrétne my máme bicykle, ktoré sú z začiatku 20. storočia a v podstate vidíte tu aj ten vývoj cyklistiky, že ten bicykel bol odľahčený tých vojenských jednotiek. Treba vidíme, že nie sú tu blatníky, nie je tu chránič. Ja mám taký v pivnici. No a vyrábali sa v podstate skoro v nezmenenej forme až do 50. 60. rokov. A ešte taká otázka, vy vyzeráte veľmi zničene, dnes je naozaj asi 28 stupňov. Koľko stupňov vám bolo v uniforme pocitovo? Ako to je na bicykli šľapať hore kopcom ako spojka? Jak povedal, jak to bol major Terasky, na fronte som mal teplotu aj 25. Takže akože šialené, hej? Tak, určite. Ale ste to dali. Dobre, tak ďakujeme za rozhovor a poprosím o spoločnú fotku.